Progresívci sa snažia všemožne znemožniť koalíciu. Všade, kde sa dá, hľadajú dôvody na útoky a poukazovanie, ako sa hádajú a ako im to nefunguje. To, že vláda tak ako aj prezident fungujú ako hodinky pri schvaľovaní dôležitých zákonov, im nejak uniká. Dokonca sa im nepodarilo prekaziť peniaze, ktoré podľa progresívcov vláda Roberta Fica nemala dostať. Len preto, že to bola práve opozícia, ktorá sa o to vehementne snažila, no nevyšlo im to. Hovorí sa, že zlo plodí len zlo, ale v ich prípade sa jedná o to, že iba ukazujú, akí sú neuveriteľne neschopní. Aj keď majú podporu všetkých od samotnej Európskej komisie, cez médiá hlavného prúdu a rôznych donorov, či slovenskej hereckej smotánky. Dohody sa musia dodržiavať. Som presvedčený, že koaliční partnery nemajú dôvod verejne riešiť svoje spory cez médiá. Jediná cesta, ako zabezpečiť, že táto koalícia vydrží celé volebné obdobie, je dodržiavanie pravidiel, na ktorých sme sa spoločne dohodli. Táto koalícia nemá alternatívu, no musí konať tak, ako by ju mala. Preto musí každý deň presviečať ľudí, že dokáže prinášať výsledky a zlepšovať ich životy. My v hlase sociálna demokracia ponúkame pokoj, stabilitu, rozum a dlhodobý plán. Nie pre pár mesiacov, ale pre budúcnosť Slovenska. Sme tu pre ľudí a vždy budeme. Preto sme sa rozhodli a aj na základe informácií, ktoré máme, že zriadujeme nový policajný špecializovaný vyšetrovací tím pre manažovanie pandémie a hospodárenia a preverenie financovania momiek, ako aj Matovičovej lotérie a tak ďalej. Potrebujeme poznať odpovede, kto je zodpovedný za korupciu, plitvanie verejnými peniazmi a zodpovedný za 20 tisíc obetí pandémie. Dámy a páni, je zjavné, že nedobrý stav slovenskej spoločnosti a negatívne naladenie ľudí má svoje objektívne príčiny. A preto je len smutné, ak k týmto dôvodom na hnev a frustráciu zbytočne pridáva ďalšie príčiny aj naša samotná vládna koalícia. Ja som presvedčený, že neexistuje žiadny rozumný dôvod, prečo sa koaliční partnery majú verejne napádať a riešiť svoje spory v médiách. Ja som presvedčený, že jedinou možnosťou, aby táto vládna koalícia zotrvala celé volebné obdobie, je striktné dodržiavanie pravidiel, ktoré sme si spoločne všetci zakotvili v našej spoločnej zmluve a zaviazali sa ich rešpektovať. Som presvedčený, že táto vládna koalícia nemá alternatívu. Ale musíme sa správať tak, ako keby ju reálne mala. Musí každý jeden deň presviečať ľudí na Slovensku, že je schopná prinášať výsledky a v prvom rade zlepšovať život ľudí na Slovensku. Hlas sociálna demokracia od začiatku deklaroval, že bude vo vládnej koalícii hlasom pokoja a zdravého rozumu. Neútočili sme a nebudeme verejne útočiť na našich koaličných partnerov. Pretože je to cesta do pekla, po ktorej len nedávno tanečným krokom odkráčal i Igor Matovič s Richardom Sulíkom. Ale budeme trvať na tom, že dohodnuté pravidlá sa musia dodržiavať. Pakt Asmusen Vanta tomuto latinskému právnickému prísloviu isto rozumejú všetci predsedovia koaličných strán. Pretože zhodou okolností sme všetci traja právnici. Preto očakávam, že sa v naozaj dohľadnom čase do konca roka podarí vyriešiť otázku obsadenia postu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Nie kvôli výkonu riadenia parlamentu, lebo ten naozaj spoľahlivo zabezpečuje jeho poverení podpredseda Peter Žiga. Ale preto, že táto otázka úplne zbytočne traumatizuje verejnosť a ukazuje nás ako spolok, ktorý sa háda kvôli stoličkám a nedokáže sa dohodnúť. O tomto som ja osobne presvedčený. Čiže spolupráca troch najvyšších ústavných činiteľov má pripomínať pomyselné tri svetoplukové prúty. Táto predstava je blízka mnohým ľuďom na Slovensku a hlási sa k nej aj súčasný prezident republiky Peter Pellegrini ako aj súčasný premiér Robert Fico. Preto je najlepšie, aby už konečne začali fungovať plnohodnotne všetky tri najvyššie ústavné funkcie. Michal Šimečka sa verejne vysmial Šutajovi Eštokovi a nezabudol si kopnúť do doktora Kotlára. Vysmieva sa tomu, že Kotlár bol zbytočný a preto je potrebné vyšetrovaciu komisiu. Evidentne Šimečkovi nedošlo, že doktor Kotlár bol rok na to všetko sám a dokonca bývalá ministerka zdravotníctva mu kládla polená pod nohy. Že s ním verejne odmietala spolupracovať. Nie je mu zvláštne, že komisia zrazu vzniká po jej odchode. A aj na tlačovej besede bolo jasne povedané, že pán Kotlár našiel kopec materiálu, ktorý je potrebné preskúmať a sám by to nemohol zvládnuť. Zároveň nový policajný tím má aj možnosť okamžite konať a zatýkať. Ale toto by si v progresívnom Slovensku museli dať najprv dokopy. Minister Šutaj Eštok je vo forme. Keď sa pomýli, aj pravdu povie. Dnes to opäť dokázal, keď ohlásil zriadenie vyšetrovacieho týmu pre pandémiu. Oficiálne potvrdil, čo sme všetci vedeli, že vládny splnomocnenec pre pandémiu Kotlár je úplne zbytočný. Šutaj Eštok sa vysmial Slovenskej národnej strane a dal pečiatku na to, že peniaze štátneho rozpočtu pre splnomocnenca Kotlára sa vyhodili do vzduchu. Keď sme pritom, pozreli sme sa cez infožiadosť, koľko nás pán Kotlár stojí. A sú to zaujímavé čísla. Jeho mesačná odmena na drámec platu poslanca je CCA 1000 eur. Nazvíme to ako príplatok za konšpirácie. Štát mu zároveň platí limuzínu a šoféra. Za celé vládne obdobie by to bol aj pri konzervatívnom odhade náklad cez 100 000 eur. Úprimne takto vyzerá neúcta voči obetiam pandémie. Z daní, ktoré idú na odmenu konšpirátora Kotlára a jeho servis, sa radšej mohla zaplatiť rehabilitácia ľudí, ktorí dodnes trpia na následky dlhého covidu.